No, čo, ideme? OK. Ahojte, vítajte pri 19. dieli debaty, kde som si opäť zavolal Silviu Cochovú. Ahoj, Páli. A dneska sa ideme baviť o dobrovoľníctve. Super, to ma teší. Trošku nadviažeme na ten scouting, lebo to je tiež o dobrovoľníctve. Áno, vlastne áno. Tento mesiac máte veľkú akciu a to je týždeň dobrovoľníctva od 20. do 26. Dobre hovorím? Výborne, áno. Čo to znamená a čo to je? No, týždeň dobrovoľníctva je kampaň. Áno, tak asi dúfam, že ma počujú diváci. Týždeň dobrovoľníctva je kampaň, ktorý má, ja už ani neviem, koľkoročnú históriu na území Slovenska a začal tak postupne, že ja budem tak zoširšia hovoriť, že najprv to bol nejaký deň dobrovoľníctva, potom to boli už 3 dní a nakoniec vlastne dievčatá, ktoré ešte predtým pracovali v Centre dobrovoľníctva, ja som toto nezakladala, tak dostávali také spätné väzby od tých organizácií, že no 3 dní sú málo, to sa málo stihne porobiť. Rýchlo sa míňal čas. Áno. A pravdepodobne bolo veľa záujemcov, čo by prišli a pomohli rôznym organizáciám a inštitúciám, tak nakoniec sa to natiahlo na týždeň. Takí tí skalní pamätníci a možno aj tí, čo sa zapájajú, vedia, že týždeň dobrovoľníctva ešte pred pár rokmi býval v septembri, vždy od 16. do 22. Ale z rôznych dôvodov sme sa viaceré centrá na Slovensku zhodli, že potrebujeme zmeniť termín aj kvôli tomu, že no, čo vám poviem, týždeň dobrovoľníctva v septembri v Banskobystrickom kraji je veľmi náročný, keď ráno chcete malovať plot a na hore hronie je -2. Takže aj toto bol jeden z dôvodov, prečo sme menili dátum a teda tento rok bude v máji, lebo to tak stále hľadáme. Ale -2 v septembri v Banskej Bystrici už bolo hodne dávno. Minulý rok bolo tak plus 35. Dobre, to je pravda. To je síce pravda, ale ja hovorím o Horehroní, lebo čo je vlastne špecifikom tejto kampane je, že má ambíciu zapájať dobrovoľníkov a dobrovoľníčky, alebo teda širokú verejnosť do dobrovoľníctva v rámci celého Slovenska. A teda my máme takú ambíciu pozvať čo najviac organizácií a inštitúcií v rámci celého kraja. Takže naozaj sa nám zapájajú organizácie, ktoré sú napríklad z Brezna, z Nemeckej alebo z Čierneho Balogu. A teraz ako no tak dakedy to nevyšlo, že museli zrušiť akciu. Organizácia mám chápať potom akože firmy? Nie. Nie, to firmy nie, ale firmy sa zapájajú. Napríklad, že firmy alebo rôzne iné subjekty, aj bankové, si spravia, oni to volajú, že team building, ja to až tak rada tento termín nemám, ono to není celkom team building, ale vlastne požičajú zamestnancov na to, aby išli pomôcť napríklad nejakej inštitúcii, takže také tie firmy alebo inštitúcie ako napríklad banky, ktoré sú také spoločensky zodpovednejšie, podnikateľsky zodpovednejšie voči spoločnosti a tomu, čo sa deje, tak napríklad pošlu 15 zamestnancov a idú pomôcť vyriadiť areál alebo poumývať okná, keď napríklad taká inštitúcia alebo organizácia nestíha. A dobrovoľníctvo, toto si dobre nahrá, lebo toto je veľmi dôležité povedať. Mnohí si myslia, že práve podnikateľské subjekty tiež môžu si ako do svojich radov dobrovoľníkov volať, ale tam je taká vec, že v zákone o dobrovoľníctve, lebo to málo kto vie, ale my máme zákon o dobrovoľníctve, vďaka Pánu Bohu zaň, lebo aspoň nám to rámcuje, že čo je čierna práca a čo je už dobrovoľníctvo a tak ďalej. Tak tam je uvedené, že vlastne firmy sa môžu do dobrovoľníctva zapájať iba v prípade, ak majú nejakú aktivitu, ktorá spĺňa verejno prospešný záujem. Má nejaký dosah na verejnú prospešnosť, čiže nemôže to byť nejaká zárobková aktivita, ktorá de facto podnik, SROčka, akciová spoločnosť, keď je založená za účelom zisku, tak volať si do svojich radov na pomoc dobrovoľníkov je zneužívanie ich ako nezištnosti. Čiže my tu predovšetkým oslovujeme OZK, neziskovky a verejné inštitúcie, ako sú knižnice, DSSK, rôzne teda domovy sociálnych služieb. Rozmýšľam, že kto tam ešte je. No proste veľmi veľa rôznych iných organizácií, ktorí vedia preukázať ten verejný záujem.
Ale ono napríklad pre tie firmy to môže byť super, lebo ja si viem predstaviť, že keď je taký človek, ktorý sedí 8 hodín 5 dní v týždni za počítačom a môže takto s prepáčením vypadnúť z kancla na 1 na 2 dní, že ho pošle zamestnávateľ, niečo úplne iné robí, tak akože to môže byť taká celkom slušná odčista tej mysle a nabratie takej energie novej do toho svojho stereotypu pracovného. Určite áno, že firemné dobrovoľníctvo je téma. Posledné roky aj po tom covide si myslím, že ako narastá na nejakej popularite. My sa priznám až tak firemnému dobrovoľníctvu v rámci nášho centra dobrovoľníctva nevenujeme, ale keď k nám príde nejaký dopyt a nejaká firma má záujem, požiada nás, aby sme im nejakú aktivitu našli, tak samozrejme ich neodmietneme a snažíme zisťovať, aké sú ich potreby, kde by chceli pracovať, lebo sú aj firmy, ktorí majú svoj vlastný kódex nejaký a povedia, že no tak my robíme s alkoholom, tak my nemôžeme pracovať pre deti a tak ďalej. Tak im sa hľadajú proste, ja neviem, čistenie potoka alebo iné ako keby aktivity. A vrátim sa k tým benefitom, že ono to není len, že na očistú mysle, že áno, robiť niekde za prepážkou a že niekedy tá stereotypná robota môže byť veľmi ubíjajúca, tak zároveň to dokáže podporiť tie kolegiálne vzťahy, lebo sa naučia spolupracovať. Napríklad. To je také pekné. Áno. Že keď chceme spolupracovať, musíme spolupracovať. Takisto to prinesie aj napríklad rozvoj rôznych iných zručností. Firme to prinesie aj také zlepšenie mena, lebo vidia tú spoločenskú zodpovednosť. A pre mňa sú asi najviac také tie presahy. Že keď dokáže organizácia dobre uchopiť firemných dobrovoľníkov, tak a ukázať im, že čo je cieľom ich činnosti, že to nie je len, že tak poďte k nám a vyčistíte nám areál záhrady, lebo potrebujeme, aby deti, ktoré majú zrakové poškodenie, sa vedeli ako tam hrať v bezpečí, ale dokáže im aj ukázať, že naozaj, že čomu čelia napríklad takéto deti, ktoré majú zrakové postihnutia a podobne, tak je to veľká pridaná hodnota práve pre tých dobrovoľníkov, ktorí tam pomáhajú, lebo sa niečo nové naučia, lepšie si navnímajú to spoločenstvo, v ktorom aj tá firma pôsobí. Hej? Čiže to je pre mňa tá spoločenská zodpovednosť. Tým pádom trošku pomáhate aj inklúzii takýchto ľudí. Cítiť do také ako keby. A nie, že vcítiť, ale naučia sa spolupracovať s takýmito ľuďmi. My priamo nie, ale Týždeň dobrovoľníctva je akcia, je to teda tá kampaň. A to som teda začala zo široka, teraz to môžem zase ako zúžiť. Týždeň dobrovoľníctva, to inak Pálko robil s Mirkou. Toto krásne tričko, ktoré budeme mať tento rok. Zúžim to tak, že vlastne Týždeň dobrovoľníctva je propagačná kampaň. To je kampaň, ktorú ponúkame verejnosti aj organizáciám, aby ukázali, že tu sme otvorení, chceme dobrovoľníckú činnosť, chceme vás dobrovoľníci u nás, príďte, vyskúšajte, ochutnajte nás. Ak sa vám nebudeme páčiť, je to v poriadku, keď sa nevrátite, ale že teraz máte tú príležitosť v tom týždni proste zažiť, čo je to dobrovoľníctvo a má to byť také posmelujúce aj tie organizácie, aby niečo vyskúšali, aby zistili, že či na to majú vôbec tých dobrovoľníkov príjmať. Že nemá to byť len teraz týždeň, že tak poďte nám akože rýchlo niečo pomôcť, lebo potrebujeme natrieť 30 metrov plotu. Hej? Malo by to mať práve že ten presah aj pre jedného, aj pre druhého. A aká veková kategória sa vám tam hlási ľudí? Myslíš, že keď prichádzajú dobrovoľníci na aktivity, hej? Vieš čo, je to rôzne. Máme napríklad školy, ktoré sa veľmi radi zapájajú, čiže máme aj takých, že základoškoláci chodia pomáhať, tam hovoríme o tzv. Výchove k dobrovoľníctvu, lebo podľa zákona máme dobrovoľníkov až od 15 rokov. Do 18 musia byť ako so súhlasom zákonného zástupcu. Takže keď príde základná škola, tak je to tak ako výchova k dobrovoľníctvu. A na tej strednej škole už môžeme mať dobrovoľníkov normálne, že zo stredných škôl veľakrát nám sa napríklad deje to, že my potrebujeme veľakrát niečo nafotiť alebo s niečím pomôcť. Tak sme mali takých 2 stredoškolákov, ktorých škola uvoľnila a robili si u nás normálne, že prax, to bolo také milé. Záškoláci. Neboli záškoláci, lebo sme to mali vykomunikované s tou školou, aj s majstrom alebo stredným učiteľom, takže to bolo veľmi také milé. No a potom
chodia normálne ľudia v produktívnom veku, ktorí... A to sú presne takíto, že sú aj takí jednotlivci v korporátoch alebo v nejakej takej práci, kde si povedia, že no a ja už dneska nechcem sedieť za počítačom a že idem niečo pomôcť, idem sa trošku nadviazať sociálne kontakty, tak chodia aj takí. Aj seniori. To je napríklad tiež také, že seniori sú veľmi taká dobrá skupina, ktorý je čas seniorov, ktorí sú veľmi aktívni a veľmi radi pomáhajú, takže... Tak im je to super tiež, lebo vieš, ako samozrejme, že niektorí cítia aj takí osamotení a zrazu sú v pomerne veľkej skupine a aj vekové rozličnej a dostanú sa aj k tým mladším a môžu sa rozprávať aj s tými mladšími, takže viem si predstaviť, že aj pre tých seniorov to je akože zaujímavé. A ono, ty si to aj načetla. Keď sa k vám prihlási dobrovoľník, tak on dostane ako keby také na výber, že tuto máme, tu robíme toto, tu robíme toto, tu robíme toto a môže si vybrať, že čo chce robiť. No tak za tie roky to už máme premakané. Musím povedať, že máme aj porady, jednotlivé centrá a tak ďalej, takže momentálne máme spravenú web stránku ako keby s databázou ponúknutých aktivít. A akurát dnes je ten deň, kedy sme otvorili databázu, kde si verejnosť môže pozerať, že aké aktivity sú v ponuke a na ktoré dni. Čiže tam stačí si naklikať, že www.týždeň dobrovoľníctva bez diakritiky.sk, vybrať si kraj, ísť do programu, vybrať si kraj. Musíte vedieť, mať nejaké základné geografické znalosti, že v ktorom kraji bývate. Island. Nie v rámci Slovenska. Tak, ale samozrejme, že ak chcete ísť do Žilinského, že nie v Banskobystrickom, ale v Žilinskom, tak aj to si viete pozrieť. Nakliknete si a tam sa vám vyrolujú také jednotlivé dni a tie, keď si rozrolujete, tak zrazu sa vám tam objaví aktivity jednotlivých organizácií a ich pestrosť je veľká, že mňa toto teší, že každý rok sa nájde taká veľká pestrosť tých aktivít. A tam si človek vlastne ťukne, vybere si, že na ktorú chce, pravdepodobne dostane kontakt a nakontaktuje sa. Je to tam tak, že tam je vždy uvedená aj kapacita. Že niekto si povie, že zvládneme 15 a na niektorú aktivitu sú len 2 voľné miesta, tak vtedy netreba váhať a radšej sa prihlásiť. A je tam taký prihlasovací ako keby formulárik, okienko, že kde zadáte iba e-mail, telefónne čísielko a chcem pomôcť. A tým pádom koordinátorovi alebo koordinátorke ťukne notifikácia, že aha, tu mám nahlásených, musím ich skontaktovať a dohodnúť sa s nimi na nejakých takých ako keby bližších informáciách, hej, že kedy sa uvidíme a tak. No, takže. A sú činnosti, ktoré sú viac a ktoré sú menej obľúbené? Vieš čo, asi hej. Čo je fantastické a čo ja musím teda vyzdvihnúť, organizácie, ktoré sa zapájajú do týždňa dobrovoľníctva a nám vlastne veľmi pomáhajú vzbudzovať záujem o dobrovoľníctvo, že to nie je tak, ani tak veľmi naša robota, že my pripravujeme tie nástroje aj s inými dobrovoľníckymi centrami, ale že vlastne tie organizácie, keď majú to vedomie, tak oni si musia vykonať aj ten nábor tých dobrovoľníkov, lebo my stále hovoríme, že my sme centrum dobrovoľníctva, ale nie agentúra. My nemáme nejakú miestnosť, kde keď mi pristane aktivita, tak neotvorím dvere a nepoviem, Mišo, no tak hýbaj, ty ideš teraz robiť. Hej? Že takto dobrovoľníctvo nefunguje. To sa môžeme o tom pobaviť. Ja, že máte šufličky, vieš, a vyberáš si dušičky ako títo vodníci, že ty sa mi hodíš na toto. No nie, Pali, není to tak, takže to sa o tom môžeme ešte pobaviť, že čo sú tie špecifika. Takže nie sme agentúra, ale že práve tie organizácie si ten nábor robia. A oni už vedia tak vycítiť, že na čo sa im tí ľudia chytajú. Hej. A ja si myslím, že veľmi ide práca v exteriéri. Ľudia sa chcú manuálne proste vyžádiť, hej, takže tie vo veľkom idú. Ale potom máme aj také chuťovky, že ručné nejaké veci, práce, to veľakrát také slečny a dámy, keď už vidia, že môžu ísť. Máme teraz takú ponuku z Creativas Made, že sa bude vyrábať nejaký podchod čarolesový, tak je to dobre znie a môžu si vyskúšať kadejaké tie také sersámy, kombinovať umelecké, tak to umeleckú dušu to nadchne, tak môže ísť vyskúšať práve v týždni dobrovoľníctva. Máme športové podujatia, sú tam zahrnuté rôzne náborové aktivity. Takže ten
ten rozptyl je veľký, alebo teda tá ponuka je veľká a široká, čo môžu ľudia využiť, ale osobne si myslím, že najviac sa zapájajú do tých exteriérových, ísť niečo poupratovať, vyriadiť záhrady, areály, vnútrobloky. To je proste niečo, čo ide, komunitné záhrady. Hej. To je. Lebo veľakrát tie organizácie, ako sú domovy sociálnych služieb, veľmi oceňujú, keď majú areál, kde môžu tých klientov aj v bezpečí vypustiť von, aby sa šli poprechádzať, ale všetci vieme, že finančná situácia je taká, aká je a oni naozaj nemajú na to, aby tam mali nejakého pravidelného údržbára, záhradkára a tak ďalej. Takže niečo si vedia opatriť tí klienti, ale ideálne je, keď proste v jeden čas sa spraví veľký kopec roboty, aby bola na sezónu tá záhrada nachystaná. V tom septembri to zase bolo, že aby sa sezóna uzavrela. Hej, no tak toto veľmi išlo. A keď sme napríklad pri tej záhrade, hej, keď príde ten človek na ten týždeň dobrovoľníctva a dostane sa do takéhoto domova napríklad dôchodcov alebo sociálnych služieb a dostane sa do takejto záhradky nejakej a nedaj Bože sa mu tam zapáči a chcel by v tej záhradke chodiť pravidelne. Ja neviem, vymyslím si 4 hodiny mesačne alebo 2 dní v mesiaci proste dať čo robiť. Má aj takúto možnosť pokračovať ďalej? Nevždy je to pravidlo. My sa ale snažíme tie organizácie a tých koordinátorov k tomu viesť. Že aby využili ten týždeň ako keby na predstavenie tej svojej činnosti, na zoznamenie sa s dobrovoľníkom, nech si ho tiež oťukajú, nech nadviažu prvý kontakt a určite by toto jednorazovou aktivitou nemalo končiť. Vždy je žiaduce vlastne sa potom ozvať a zapojiť ho nejako viacej. Takže áno, toto je také naše poslanie, aby sme toto ošetrili. Ale samozrejme, že môže byť aj, že bude komunikovať dané zariadenie, že my to potrebujeme len teraz a potom sa vám ozveme, ja neviem, keď budeme sadiť rúže alebo tak. Ale to je tiež akože taká že zaujímavá napríklad ponuka, vieš, že človek, ktorý by chcel mať napríklad záhradku alebo niečo podobné, chcel by sa ako takto proste venovať takéto činnosti, tak proste ak by mal možnosť, tak sa môže dostať aj v takejto robote, že zaujímavej. Áno, presne. Presne, že využiť tie možnosti. A to je krásne na dobrovoľníctve. To je ten verejný záujem. Keď je aj dané zariadenie alebo organizácia, ktorá si uvedomuje, že prečo je dôležité mať dobre vyškoleného koordinátora, koordinátorku dobrovoľníkov a zároveň vieme, že vie povedať, že toto sú naše potreby a potom to vie prepojiť s tými motiváciami tých dobrovoľníkov, tak vtedy sa narodí naozaj niečo vždy krásne a sú za tým krásne príbehy, lebo toto je presne, že my máme taký aj dlhodobý dobrovoľnícky program a tam sa nám udialo to, že dievčatá chceli mať strašne záhradku a v programe sme mali pani klientku, ktorá už nevládala chodiť do svojej veľkej záhrady, lebo proste už mobilita bola obťažnejšia, ale nechcela tú záhradku predať. Takže vlastne sme spárovali 2 dobrovoľničky s pani, ktorá sa potrebuje postarať o záhradu a vlastne si to užili, ako rok v záhrade bol nádherný. Hej? Takže aj takéto veci sa dajú udiať, teda sa vedia udiať aj prostredníctvom dobrovoľníctva. A predpokladám, že sú tam aj vlastne aktivity, ktoré sa každý rok ako keby opakujú. Napríklad my sme chodili pravidelne čistiť, ako by som to povedal, Slatinku. Aj tento rok je. Hej, tam sme chodili pravidelne. A to sme už videli proste, ani to neviem, či bolo vôbec cez týždeň dobrovoľníctva, iba viem, že som videl na Facebooku, že sa čistí Slatinka, že prídite v tom čase a v tom a choďte tam s vrecami, bude kontajner pristavený, tak sme išli. A bez akékoľvek tejto ako keby organizácie, keď sme išli napríklad do Tatier po chodníkoch, tak človek si vezme za sebou vreco a zbiera smeti a zbiera ich akože kvantum ináč, akože naozaj, že kvantum a potom vznikajú z toho také akože vtipné príhody. Sa nám stalo, že sme takto vlastne išli ja, Mirka a Svokor na turistiku. Zbierame tie smeti a pred nami išla taká rodinka, celkom mladá, ešte mali fakt asi takúto dceru, úplne malinku, čo ja viem, 6 rokov mohla mať a maminka vyhodila horálku. A dcerka sa jej spýtala, že mami, a prečo vyhadzuješ tú horálku, keď to potom za tebou tí ujovia a teta musia zbierať? Vidíš?
Ona si to všimla. Tá maminka bola červená ako rak. Ja myslím, že to už nikdy v živote nespraví. Áno, áno. Výborné. To sú výborné. Lebo a to je presne, že to dobrovoľníctvo dokáže priniesť návyky a dokáže meniť postoje. To ja milujem na tom dobrovoľníctve, že aj keď prichádza trend takého, že ľudia sa zapájajú skôr do krátkodobých aktivít, nie do dlhodobého dobrovoľníctva a skôr jednorázového, ale to je aj tou generáciou mladých ľudí, ktorá rastie. Hej? Že máme takých tých hoperov, ktorí budú preskakovať zo zamestnania do zamestnania každé 2 roky. A v tom dobrovoľníctve o to viacej, že chcem vyskúšať, teraz pôjdem na festival, potom pôjdem pomáhať niečo do tamtoho nízkoprahu, na aktivitu k nejakým, neviem čo, hej, proste nejakému predstaveniu. Ale keď tí ľudia vydržia, že dlhodobo, že si obľúbia nejakú organizáciu, chodia tam pravidelne a načítajú vlastne, že čo je v DNA tej organizácii, čomu sa venuje, akú má misiu, hej, to je v tej spoločnosti, tak vlastne dokáže to dobrovoľníctvo meniť postoje ľudí. A my sme sa s tým stretli nieraz. Napríklad aj, že z nejakého negatívneho postoja voči MRK komunite, hej, rómskej komunite, deti, ktoré žili v nízkoprahu a v krízovom ubytovaní, tak vlastne sa zrazu ako tí mladí ľudia po 6 mesiacoch pravidelného stretávania s nimi a pomoci im uvedomili, že ale tie deti sú zaciklené v generačnej chudobe, tí rodičia sú zaciklení v generačnej chudobe a oni si nevedia same pomôcť. A oni by k tomuto poznatku neprišli, keby nemali oni to otvorené srdce a nechodili tam. Hej? Že my podliehame rôznym stereotypom a to dobrovoľníctvo dokáže tie stereotypy nabúrávať. Takže preto ja vnímam, že aj takéto kampanie, ako je Týždeň dobrovoľníctva, ktoré ukážu, že celý ten diapazón organizácií, rôznych aktivít a volajú tých ľudí, tak dokážu potom robiť lepšiu spoločnosť. A to je niečo, čo v súčasnosti veľmi rezonuje a čo my potrebujeme. My nutne potrebujeme, aby sme sa mali navzájom radi. Aby sme vedeli iných počúvať, aby sme vedeli vnímať, na akej štartovacej úrovni žijú tí ľudia, prečo sa rozhodujú tak, ako sa rozhodujú. Takže toto je taká nepísaný, taký benefit, možno, že som to zle povedala, taká skrytá vec, ktorá vlastne za tou kampaňou je a ktorá môže otvoriť vlastne pekné cesty k vzájomnému porozumeniu. Tak nám častokrát sa deje to, že pohľad zvonka je skreslený. Mm-hmm. Častokrát si ho vlastne aj domýšľame, ako tí ľudia fungujú, alebo ako tie inštitúcie fungujú. A keď sa tam dostaneme dovnútra, zapojíme sa do tej činnosti, tak zvykneme byť občas hodne veľmi prekvapení. Ja si pamätám, keď začala vojna napríklad na Ukrajine a veľa ľudí hovorilo, no a chodia sami muži a proste iba muži utekajú cez hranice, sami muži sú tu. Ja som videl proste, že keď sme boli na humanitárnom centre, tak tam v podstate nebol muž, ktorý by mal menej ako 70 rokov. A že drvivá väčšina proste boli matky s deťmi. A úplne sa to líšilo od toho, čo sa napríklad šírilo na sociálnych sieťach. A to isté, keď sme mali potom problém, utečenskú krízu, myslím, že zo Sýrie. Áno. Tak stále bolo iba muži utekajú. A potom ty ideš po ulici a vidíš, ako ľudia s prepáčením, a doslova, že v nehumánnych podmienkach stanujú pred cudzineckou políciou a vidíš tam malé deti proste v zime. Áno. A hovorím si do pekla, a kde máte tých mužov? Ja som tam napočítal 15 detí a 15 žien. Dobre, boli tam 3 chlapi alebo 4. Ale aj tak. No, a to ti proste potom fakt, že otvorí ten pohľad. Áno, tú realitu. Áno. A naozaj, a to je tá realita. To není to tá akože skreslená realita sociálnych sietí. Hej, že spraví si takto virálne videjko. No, presne. Lebo toto by nebolo až také virálne. No, čo tam budeš natáčať? Deti ako utiekli napríklad pred vojnou? No, presne. Je to tak. No. Ale skúsme takú veselšiu. No, skúsme veselšiu. Daj. Už sme sa bavili, že ľudia môžu ako keby si nájsť činnosť, ktorá by ich mohla baviť, vyskúšať si nové veci. A povedali sme si, že môžu nájsť tam nových známych. Lebo to tam môžeš. Môžeš, aj životného partnera si tam môžeš nájsť. A to je pravda ináč.
Áno. A hlavne tam stretneš ľudí, ktorí sú, by som povedal tak, že DNA tebe pozitívny. Áno, podobný. Áno. No, ja som si tiež vďaka dobrovoľníctvu našla manžela. Fakt? Áno, to je síce v scoutingu, ale sme sa zoznámili na latríne. Na latríne? Tak sme chceli veselšiu, tak odhalujem trošku. Zdravím ťa, Peťko. Každý sa niekde inde spoznáme. Hej, bolo to milé. No. A toto je podľa mňa jedno z tých akože, takých najväčších benefitov pre mňa, že kopec ľudí tam človek spozná a naozaj mu to také odokrie, lebo my sme s Mirkou začali tak akože viac sa zapájať do toho dobrovoľníctva práve na konci covidu. Ešte bola tá covidová vlna. V podstate všetci si pamätajú, že sme boli pozatváraní doma, nič sa poriadne nemohlo a my sme zrazu začali chodiť do centra humanitárnej pomoci, kde sme sa stretávali s ľuďmi. Po 2 rokoch ľudia, môžeš sa s nimi rozprávať. A veľa z tých ľudí boli dokonca cudzí ľudia, vieš, že som ich tam videl prvýkrát, niektorých aj prvý a posledný krát tam. Ale bolo to taká strašná sprúha proste po tom covide, po tej také akože človek bol taký oťapený, taký... Po tej izolácii. Hej. Fakt akože tá socializácia tam išla strašne dole a toto mi strašne akože pomohlo, vieš, že fakt ten koniec covidu, ja si budem pamätať ako vďaka tomuto dobrovoľníctvu, ako to také dobré obdobie, vieš, že som tam stretol. Áno, mal som čas, pretože firma, žiaľ Bohu, išla tak, ako išla, alebo nešla, ale mal som čas na toto. A nemusel som myslieť napríklad na to, čo sa deje vo firme. Lebo som mal proste inú prácu. A to veľmi pomáha. Áno, a ja tam čítam také 2 veci, ktoré hovoríš a jedna z tých vecí je, že preto tam stretávame v tých dobrovoľníckych aktivitách ľudí, ktorí sú našej DNA, lebo dobrovoľníci fungujú na základe svojej vnútornej motivácie. To je to, čo som vravala, že sa teda od tých firiem potom dostaneme, že my nie sme teda agentúra ako centrum dobrovoľníctva, ale že dobrovoľníctvo je o vzťahoch. Že to vždy vysvetľujeme, že ak vy chcete dobrovoľníkov len, a teraz to poviem veľmi škaredo a ospravedlňte ma, muklov, tak vám to dobrovoľníctvo nikdy nebude fungovať. Ani v organizácii, ani v žiadnej verejnej inštitúcii. Lebo tam musí byť vždy nejaký človek, väčšinou je to pre mňa ten koordinátorka dobrovoľníkov, ktorý to je HRista par excellence, lebo dokáže pritiahnuť ľudí, ktorých finančne neodmeňuje, ale ich odmeňuje na základe nejakých iných benefitov, ktoré on vie načítať v tých ich motiváciách, prečo idú pomáhať. A keď ti funguje niečo vo vnútri a to nastavenie, že chcem niekomu pomôcť a sa tam stretnete, tak vtedy to proste aj tá chémia môže zafungovať a môžeš nájsť priateľstva na celý život. Hej? Že to nemusí byť teda len životný partnerka, ale tam môže byť akože veľa iných ako dobrých vzťahov a sa cítiš taký zapojený. Takže to je jedna vec. A tá druhá, ktorú tam ja čítam, je, že COVID nám ukázal dôležitosť, a ja to tak dôležitosť sociálnych kontaktov. My našťastie sme staršia generácia, ktorá sme si to teda akože najviac uvedomovali. Najhoršie to máme teraz s mladými ľuďmi, ktorí sú covidovou generáciou. Áno. A to nám všetky, no nie všetky, to drvivá časť organizácií, s ktorými spolupracujeme, tak vlastne hovoria, že im klesol počet dobrovoľníkov z mladej generácie a potrebujú to naštartovať. A ja ako úplne tu verejne priznávam, my nevieme, čo s tým. My už 2 roky to nevieme spustiť, našliapnúť tak, ako to bolo pred covidom. Čiže mladí ľudia prišli o nejaké poznanie, nejaký driver vo svojom vnútri, aby pomáhali. Hej? A to verím, že to dobrovoľníctvo im v tom môže pomôcť, ak my prídeme na to, že ako ich prilákať, aby sa dostali vlastne znovu do nejakého kolobehu a uvedomili si, že tým dobrovoľníctvom sa jednak strašne veľa naučia, rozšíria si rôzne zručnosti a tak ďalej a môžu potom napríklad naskočiť aj kariérovo do práce, alebo budú mať úplne ako iné skúsenosti a zručnosti, s ktorými budú disponovať. A čím si myslíš, že to je? Proste, že je toto izoláciou, čo boli akože tie deti, študenti? Určite si myslím aj. No tam je to, že keď si 2 roky to bolo. Áno. 2 roky.
máš zmenené návyky, zmenené pravidlá, že im sa úplne zmenil štýl života, hej, nejaký režim. Boli naučení vlastne odpovedať iba pred obrazovkou, nepotrebovali vstať a ísť. My to vidíme napríklad na seniorkách, že my zapájame seniorskú kategóriu do dobrovoľníctva kvôli tomu, aby ostali čo najdlhšie aktívni, aby aktívne starli. Áno. A to znamená, že majú oni každý týždeň cieľ vlastne vstať, naštudovať si nejaký príbeh, vyštaficírovať sa, ísť do škôlky pol hodinu tam detičkám čítať a pol hodinu ísť naspäť domov. A majú svoju sociálnu aktivitu, ktorá ich na druhej strane aj veľmi naplňa, lebo sa stretávajú s menšou generáciou, už nemajú vnúčatka, alebo možno, že sú ďaleko tie vnúčatka. A to sú tie benefity. A títo mladí to stratili za 2 roky a momentálne ich potrebujeme, aby naskočili, len tých stimulov je veľmi málo. Hej? Čiže my by sme veľmi potrebovali, aby si benefity dobrovoľníckej činnosti uvedomovalo napríklad aj formálne školstvo, aby sme k tomu tých mladých znovu viedli a učili. Hej? Lebo dobrovoľníctvu sa dá naučiť. Deti to môžu vypozorovať zo svojej rodiny, to je tá najideálnejšia časť. Ale ja mám napríklad deti, kde akože nie som prorokom, úplne, že čestne to priznávam. A veľmi by som bola šťastná, keby obidvaja mali školu, kde k tomu dobrovoľníctvu vedú, povedzme, pani učiteľky a učitelia, že im otvária tie dvere. Hej, že to je. Takže ja si veľmi vážim každú jednu školu, či je to základná, stredná, vysoká, aj tie materské škôlky, s ktorými spolupracujeme v rámci mesta Banská Bystrica a projektu Čítankovo, že vlastne otvárajú tie dvere. Hej, že si uvedomujú, aké benefity to prináša. Čo je projekt Čítankovo? Čítankovo to sú tie seniorky, ktoré sa tak nahodia a idú čítať do škôlok príbehy. A potom nám nosia také haldy obrázkov, deti ich kreslia, na každom obrázku majú iné náušnice a iné gorále, takže to vieme, že Helenka, ty si zase išla nové gorále ukázať. A ona, áno, oni si to zase všimli. A je to krásne. Naozaj mám rada tieto príbehy, lebo že tam cíti tú človečinu, že vie, že to funguje. Keď tam funguje tá človečina, tak potom tam funguje všetko. My keď sme chodili do toho centra humanitárnej pomoci, tak my na firme máme žiakov, ktorí chodia normálne ako keby na prax, ako keby duálne vzdelávanie v podstate. A jednoho žiaka sme zobrali so sebou ináč hore. A musím povedať, že ho to strašne zmenilo. Wow. Ale akože fakt, že veľmi. Videl som, aké mal názory. Ako neboli radikálne. Hej? Stretávame sa aj s radikálnymi názormi, ale tento nemal radikálne názory, ale mal názory, ktoré boli trošku mimo reality. A je to už v podstate viac ako 2 roky od vtedy a stále to uňho je. Stále uňho vidíš proste, že to, čo tam bol tam asi raz alebo 2 razy, myslím, že 2 razy. Raz dokonca ostal, že vyslovene, že dlhšie. Vtedy bol, a teraz rozmýšľam, teraz je štvrták, tak bol druhák. Tak ešte od majstra si pýtal povolenie aj od vychovávateľa na internáte, že teda aby mohol ostať, lebo vtedy sme boli dlho na tomto v centre. Dostal to povolenie, čo som bol rád. A fakt aj po tých rokoch vidno na ňom proste, že ho to fakt, že pozmenilo, že to ako keby posunulo takým ako keby lepším smerom. Tomu verím. A toto fakt ako keby, že tam dokážeme dostať, že viacero takýchto ľudí. A toto bolo dosť také, že no, sme tam vtedy triedili tie veci, hej, a tie malé detské veci, takže to bolo také akože hodne aj emočne, ako náročné. Ale viem si predstaviť, že kebyže dostanú dačo také, čo ich zaujíma, čo im blízke, že by sa aj chytili. Toto mladí potrebujú, že už pred 10 rokmi, možno aj viac, boli popísané takzvané že trendy v dobrovoľníctve. Saxton a Evans ich sformulovali, to ja vždy tak macherím, že viem, o čo ide. Ale ja vždy vypichnem iba zo pár tých trendov a to je, že jeden je trend sebeckého dobrovoľníctva. Ja ten trend že je takto, má takýto terminus technicus, tak nie som s tým úplne OK, pretože
To je trend, ktorý popisuje, že mladí ľudia budú dobrovoľničiť iba v takých pozíciách dobrovoľníckých, ktoré im prinášajú nejaké Výhody. benefity, ale tie benefity sú častokrát také, že budem mať potvrdenie na to, aby som sa mohol uchádzať o nejaký odbor na vysokej škole a potrebujem si zlepšiť komunikačné zručnosti alebo nadobudnúť zručnosti v, spravovaní sociálnych sietí, tak potrebujem ukázať, že som niekde rok dobrovoľníčil. Tak mne toto príde, že to je aký super benefit, že veľmi rada mu vystavím potvrdenie z naše Centrum dobrovoľníctva, keby k nám niekto prišiel vlastne na rok spravovať sociálne siete. Hej, že je to úplne v poriadku, tento trend v prípade mladých. A ďalší trend, to už som hovorila, že to sú tí, že krátkodobí, jednorázoví. Čiže tam je to niekedy ťažké, hej, že vlastne keď chce nadobudnúť nejaké zručnosti a bude vymetať len tie krátkodobé aktivity, tak potom je ťažké si niečo ucelené vlastne priložiť do životopisu, aj keď zo zákona vlastne každá organizácia, ktorá pre vás robí dobrovoľníckú činnosť, alebo teda otvára sa dobrovoľníkom, tak musí na požiadanie dobrovoľníka vystaviť potvrdenie o dobrovoľníckej činnosti. A to nie je to na tie 2% či 3%, hej, keď máte 40 hodín plus. To je potvrdenie, kde sa popisuje, aké zručnosti nadobudol, na akých aktivitách pracoval. Takže vlastne popisuje kompetencie, ktoré si dobrovoľníckou činnosťou zlepšil a rozvinul. A ten tretí, taký jeden trend, ktorý si pamätám a čo veľmi vnímam, že mladí na to reagujú, je taká produktivizácia dobrovoľníctva. A to znamená, že mladí ľudia majú tendenciu zapájať sa do niečoho, čo má nejakú značku. Preto tie naše dlhodobé dobrovoľnícke programy majú svoj ako keby názov, majú svoje logo, lebo to je niečo, čo ich dokáže pritiahnuť, s čím sa dokážu stotožniť. A podľa mňa je to veľmi dobrý trend, lebo to núti tie organizácie a inštitúcie sa trošku, ako by som to povedala, tak podnikateľsky nad tým zamyslieť a vedieť popísať presne tú pozíciu, na ktorej ten dobrovoľník má pôsobiť. Lebo časy, kedy sme tu mali ľudí pre všetko, sú už dávno preč. Hej? A ono to vlastne ani tak nefunguje v tom dobrovoľníctve. Čiže to je ako keby ďalšia dôležitá vec v manažmente dobrovoľníkov, že tak ako nemôžete očakávať, že dobrovoľníci vám bez akéhokoľvek vzťahu a väzby prídu iba malovať 30 metrov plotu a budú to robiť pravidelne, tak zároveň nemôžete očakávať, že vám budú chodiť a robiť, ako keby, poviem to tak škaredo, dievča pre všetko. Hej? Že to tiež nefunguje. Takže tam je, vravím, veľmi dobrí koordinátori a koordinátorky dobrovoľníkov, pokiaľ sú v organizáciách, tak ich vyvážiť zlatom, lebo to sú naozaj ľudia, ktorí vedia vychytať tie nuancy a vedia, ako to s tými ľuďmi nastaviť a ako to robiť tak, aby to prekvitalo. Ale tu si mi tak trošku nahral, lebo keď končí stredoškolák alebo vysokoškolák, tak jeho životopis je študoval som tam a tam, doštudoval som tam a tam. Áno. Ale keď by išiel robiť aj dobrovoľníka a má tam v životopise a má to ešte aj potvrdené, že robil pred akú organizáciu niečo, tak oproti svojim spolužiakom, ktorí to nerobili, tak jeho štartovacia línia je niekde úplne inde, aj keď sa hlasí do práce. Áno, je to tak. Aj mnohé školy už sú vysoké v zahraničí, kde sa očakáva, že mladý človek už má nejakú skúsenosť, že je ochotný sa zapojiť bez nároku na finančnú odmenu niekde a je ochotný na sebe pracovať, lebo už to je takto ako načítané. A ja nezabudnem na jeden preslov pani, ktorá bola šéfka dobrovoľníkov na EOFE, ktorý tu bol pred 2 rokmi tiež asi. A to bola pani, ktorá robila HRistku vo veľkých firmách a nakoniec sa rozhodla, že ju draftli, lebo nevedeli to veľmi dobre, akože nevedeli, ako to uchopiť, ako to rozbehnúť, veď tam bolo cez okolo 2000 dobrovoľníkov. A ona bola perfektná, lebo ona presne vedela, že tým mladým musí povedať, že viete, ja vyberám ľudí do firiem. A ja keď vidím v životopise, že mám pred sebou človeka, ktorý je loajálny a že robil rok alebo 2 v nejakej organizácii dobrovoľníka, čiže vie robiť aj bez nároku na finančnú odmenu, tak ja nemám o čom uvažovať. Že pre mňa je to ďalší pulsový bod. A ja viem, že takíto ľudia majú úplne iné skúsenosti
či už komunikačné, alebo s nejakou organizáciou, alebo niečo, že to, čo napríklad si uvádzate ako kompetencie, že mám zručnosť v tom a v tom, tak ja si viem tú referenciu vypýtať aj u tej organizácie, alebo to mám skorej tendenciu uveriť, že to tak je. Lebo papier znesie veľa, hej. Vieme si tam čo dať a ja si môžem dať, že mám angličtinu C-čkovú. Ale... Expert Excel. Máš skúsenosti. Ako robil som personalistu a keď som videl, že Expert Excel, tak som mal prichystanú takú neúplne príjemnú vec, prepojenie databázy ešte s takým vzorcom a bolo po expertoch ináč. Akože neviem, či bol taký uchádzač, ktorý spravil túto úlohu. Ani ja som ho ináč nevedel. Ale, no ty si aký základný. Ale tak keď si napísali Expert Excel, no ja som si nikdy nedával, že expert, hej, lebo poznal som 2 v živote expertov na Excel. A keď k tebe idú do firmy a dajú si tam, že sú dobrovoľníci niekde, alebo že by robili nejakú grafiku pre nejakú organizáciu, tak by to zavážilo? Určite, lebo poviem to takto, keď ja som robil vlastne v jednej grafickej firme, mal som na starosti aj príjmanie zamestnancov a tých životopisov ti chodí kvantum. A ono, povedzme si nárovno, keď ti príde v deň na jedno miesto 100 životopisov alebo 50 životopisov, tak ty to musíš vytriediť. A s prepáčením to prvé triedenie ide tak, že keď ťa nezaujme, ten životopis ide bokom. A ak tam není niečo, že ťa zaujme, tak proste nemá šancu. To si povedzme na rovinu, hej. A on keď má napísané, že študoval som na základnej škole tej a tej, študoval som na strednej škole tej a tej a potom vidím za rok 6, 7, 8, 9 organizácií, kde robil, to je hneď akože bokom. Ale keby som mal napríklad, že študoval som na strednej škole, popri tom tam vidím, že začal robiť kde, hej, ako vyslovene ako dobrovoľník, išiel na vysokú školu a nedaj Bože by tam ešte pokračoval, tak ako áno. Lebo naozaj tí mladí ľudia ti nemajú ako preukázať svoje ako keby zručnosti a schopnosti. Povedzme si na rovinu to školstvo, ako ich dneska chystá na život, tak do reálneho života pracovného ich skôr nechystá, ako chystá. A keď takto je v takej organizácii, ktorá robí a ktorá je vlastne stavaná aj na taký výkon, lebo aj dobrovoľníctvo, nech sa bavíme o tom, že je to dobrovoľná práca, tak taká práca za tým musí skončiť alebo byť ukázaná, tak vidíš, že ten človek sa snažil. A niekedy aj tá snaha a tá ako keby, nie že trpezlivosť, ale oddanosť, neviem, či je správne, ale lojalita, to je to správne. A tá lojalita je takedy výrazne dôležitejšia, ako keby bol napríklad čistý jednotkár. Jasné. No, tak som to potvrdil. Treba dobrovoľničiť. Najlepšie v týždni dobrovoľníctva treba začať. Nájsť si tam takú túto aktivitu. A nájsť si tam aktivitu a organizáciu. No. Si popýtať. A veď fakt môžu robiť, ak ich aj niečo baví špecifické, tak môžu robiť aj niečo špecifické, nájsť si. Teraz mám takú tiež zaujímavú skúsenosť, že rozbehli sme spoluprácu s Úradom práce, sociálnych vecí a rodín tu v Banskej Bystrici, pretože majú taký jeden veľký národný projekt a majú tam aj skupiny ako keby starších, seniornejších ľudí, ktorí si hľadajú zamestnanie. A povedzme, že možno je to pre nich aj ťažká už životná situácia, že vedia, že už sú pred dôchodkom a že tá práca sa hľadá ťažšie, že nemajú taký ten drive ako mladí. A potom tam máme skupinu práve, že mladých ľudí, ktorí vyšli zo školy a presne takto, že sú krátko po škole vlastne už zapísaní na úrade práce a nehýbu sa. No a mne sa to veľmi páči, že na to takto naskočili, lebo si uvedomili, že dobrovoľníctvo môže vytvárať jednak, že pozitívny návyk, aby nespadli do toho, že prestanú mať návyky ľudia, takže ponúknuť nie hneď prácu, ale že ak sa chcete namotivovať, chcete si zistiť vo svojom okolí niečo, možno, že si tak potvrdiť, že či idete za opatrovateľa, opatrovateľku robiť, tak choďte dobrovoľničiť napríklad do DSSK alebo čo. Takže vlastne robím teraz také workshopy pre tieto skupiny. A samozrejme, že vždy sa nájdú jednotlivci, ktorí sa nedajú umiestniť, hej, že tá práca pre nich, že nájsť si tú prácu je veľmi ťažká, tak ako na Slovensku stále neprebehla inklúzia, tak ako by potrebovali, aby prebehla. Ale veľmi ma potešilo a zvlášť u tej seniornejšej skupiny takéto nadšenie, že počuli o vtáčich budkách, lebo presne som im hovorila, že teraz to máte najlepšie obdobie, lebo máme
týždeň dobrovoľníctva za rohom, už 20. mája môžete ísť proste niekde. A naschvál som im vybrala, som vedela, že tam budú nejaké ženy, tak som vybrala ten čaroles na Hornej v Creative Arts Made a takéto, tak to bolo presne vidieť, ako tým ženám začali žiariť očká a potom páni sa pýtali na tie búdky, že či sa bude robiť s drevom, alebo sa budú vešať, alebo viete, čo tomu Imrovi Kovačovi zavolajte z BirdLifeu a kľudne sa popýtajte a on je veľmi dobrý týpek, že treba to ísť vyskúšať. Čiže aj pre mňa je toto veľmi obohacujúce, že my tiež spadáme v centre dobrovoľníctva do nejakej rutiny. A že vždy urobiť aj ten týždeň dobrovoľníctva nejako tak, aby to veľmi rutina nebola, aby tam bolo niečo zaujímavé. To chce aj nápady, aj myslieť out of box, aj sa nenechať ako keby ubiť súčasnou spoločenskou situáciou. Ale toto mne teda dodalo taký nový elán, že veď tu máme cieľové skupiny, ktoré sme ešte neskúšali oslovovať a môže to priniesť nejaké ovocie, lebo naozaj to dobrovoľníctvo, že my to máme aj v misii ako centrum. Že chceme, aby každý človek v Banskobystrickom kraji mal možnosť zažiť dobrovoľníctvo. Máme aj taký claim, že zažiť dobro na vlastnej koži. Hej? Že to je proste niečo, čo naozaj k čomu smerujeme. Netvrdím, že sa nám to podarí, asi nie. To je tak akože je to len taká naša misia dlhodobá. Ty si tu aká naznačila a spomenula si, že keď sa robil EOF, tak ste tam mali takúto koordinátorku veľmi šikovnú. Čo vedie týchto ľudí, naozaj veľmi úspešných z korporátov, kde zarábajú fakt, že strašné peniaze, že jedného dňa si povedia, že ale ja by som chcela skúsiť a úplne urobia zmenu a idú napríklad koordinovať dobrovoľníckú činnosť. Čakala som, že ktorá to bude tá otázka, na ktorú nebudem vedieť odpovedať. To je ona presne. Áno, lebo my sme sa vlastne do EOFu ako centrum nezapájali. A boli debaty, aj sme diskutovali s mestom, aj s olympijským výborom, ale keďže to je kolos, tak sme odporúčali, že hlavne nech tam oni si to teda, keďže nechceli outsourcovať toto koordinovanie, takže si musia niekoho vyškoliť. A ja to poviem tak ako iba sprostredkovanie. Hej, že ja nemôžem hovoriť za pani hlavnú koordinátorku, ale vlastne čo poznám ľudí okolo týmu Be Volunteer, to je konečne vznikla vďaka EOFu, tak to bola tá najpozitívnejšia vec podľa mňa pre našu dobrovoľníckú sféru, že na Slovensku konečne máme organizáciu, ktorá dokáže združovať dobrovoľníkov pre športové podujatia. To znamená, lebo že to môžu byť ľudia rôznych fyziologických veľkostí, ktorí milujú šport. Napríklad moja mama by bola v tomto úplne perfektná dobrovoľníčka, pokiaľ by teda už nebola tak zdravotne na tom, ako je, lebo ona miluje tenis a ona proste, keby mohla ísť tam nosiť tie uteráky tým tenistom, tak ona by bola najšťastnejší človek na svete. A oni presne toto robia, že združujú tých dobrovoľníkov pre šport a oni to boli ľudia, ktorí, každý má nejaké zamestnanie. Tiež tam máme kamarátku Mišku Dvorskú, ktorá vlastne robila pomerne vysokú pozíciu v jednej farmaceutickej firme a rozhodla sa po EOFe, že ona vlastne s tým končí. Že ona chce zrazu nájsť nejaký zmysel života a robiť na niečom zmysluplnom. A toto je úplne ten zmysel dávalo. A mne príde, že to, aké má ona nastavenie, ako ona funguje, tak sa jej to proste prepojilo s tým vnútorným smerovaním. A keď proste potom sme mali niekoľko káv, my sme ich tak trošičku sprevádzali akoby tým procesom, že ako tú organizáciu zaregistrovať, ako ju vlastne vystavať. Tak ja si myslím, že pochopila, že asi sa tým dá aj na seba si zarobiť, na chlebík, že nebude to asi nejaký úplne neviem aký vysoký štandard, ako majú mnohí politici pocit, alebo aj ľudia na Slovensku, že my v tom neziskovom sektore chodíme 3-krát do roka na Seychely, ale nie je to tak. Nie je to tak. V živote som nebola na Seychellách. Ale mnohí chodia na Maltu. Dobrovoľníci veľa chodia na Maltu. Ale aj s tehlami. Áno. Hej, no veď presne. Tak tým chcem len povedať, že vlastne pochopila, že keď bude mať profesionálnu organizáciu, tak vlastne sa tam vedia vyprofilovať aj nejaké pracovné miesta a ona v tom našla taký svoj zmysel života. Hej? Čiže osobne si myslím, že ak ľudia idú niečo takéto robiť, tak je to hlavne kvôli tomuto.
že ty sa vlastne stretávaš potom s koncentrovaným dobrom. Hej? Ľudia, ktorí majú nejaké nastavenie. Preto ja vravím, že ja sa mám akože výborne v tejto organizácii, lebo mám síce malinký tím, ale je veľmi akčný. Ja som veľmi, veľmi vďačná mojim dievčatám, tie výkony, čo podávajú a čo robia, s akým nasadením, lebo to je proste, to sú zamestnankyne snov. A že vlastne potom robíme s tými organizáciami aj s ľuďmi, ktorí, to čo si spomínal vtedy, že majú vlastne také rovnaké nastavenie ako my. A naozaj, že robiť s ľuďmi, ktorí vedia, akú má dobrohodnotu a pomoc, tak to ako je... To ani, ja to neviem ani opísať, hej, že iba keď tak načúvam ideš na stretávku a zo školy a potom zistíš, že aha, tak je to super, keď po mne šéf nebliaká, alebo keď nemám tenzné chvíle s nejakou kolegyňou, lebo sme pohádané a podobne. A toto ľudia bežne zažívajú. No, tak my toto nezažívame. A ako bola cesta tvoja? Ty si riaditeľka Centra dobrovoľníctva v Banskej Bystrici. Ako si sa ty k tomu dostala? Ja som v roku 2017 sa tak rozhodovala, že čo so svojím životom, lebo ja som vyštudovaná, mám doktorát z ochrany biodiverzity na Technickej univerzite vo Zvolane na fakulte ekológie a environmentalistiky a bola som po druhej materskej. A teda už sa mi končila ako keby druhá materská a som tak rozmýšľala, že čo so životom, že do tej akademickej sféry, že hoď milujem prírodu aj všetko, tak pre mňa tam už miesto veľmi nemali. A ja som nemala na to písať projekty a vrácať sa do toho prostredia GISov, hej, to sú tie geografické informačné systémy a tak ďalej, že proste pre tie ženy je to naozaj niekedy náročné, že keď od malého mimina odídeš a potom zrazu máš rýchlo akcelerovať, proste to sa vyvíja tie mapové systémy, tak to bolo celkom také, že toto asi nedám, ani karenty, teda tie články také vysoko ratingové v angličtine písať po nociach nebudem, lebo nemám za sebou žiadne výskumné dáta. Tak mi to tak bolo, že tak som sa tak začala pozerať teda po nízisku, lebo tým, že som dlhoročná skautka, tak som vedela, že tak ako dá sa aj v nejakých organizáciách fungovať. A nakoniec som sa zamestnala na polovičný úväzok ako učiteľka biológie a potom som si vravela, že už by som mohla aj nejaký ďalší úväzok zobrať k tomu, že niečo iné. A vtedy mi prišla ponuka z Centra dobrovoľníctva, že hľadajú, že majú otvorený vlastne call na projektového manažera a manažerku a nejaké PR veci. Tak som si povedala, že dobre, že nemám žiadnu preferenciu, že viem písať aj projekty a viem si predstaviť, že budem aj komunikovať s niekým, ale teda nemám za sebou žiadne nejaké skúsenosti. Zo skautingu som napríklad ako dobrovoľníčka mala, že som bola v redakčnej rade časopisu, ktorý sa predával aj v novinových stánkoch, hej, tak zase bacha, že teda také som mala. Hej. Vedela som písať články, každý mesiac som mala na krku skautský nôž, že už máme termín, alebo dodaj. šatku priťahovali silnejšie. Alebo mi priťahovali šatku. Áno. No a takže teda skúsenosti nejaké miniatúrne boli. No a tam to vlastne začalo, že ma zobrali do centra a potom už aj tak Betka na mňa Brozmanová, že či nechcem aj navýšiť úväzok, že či nechcem nechať tú biológiu tak, že mňa by vedela uživiť. No a mne sa to zapáčilo, lebo ja som vtedy dostala takú pomyselnú facku v dobrom od života, že ja som nastupovala do toho Centra dobrovoľníctva na tú pozíciu s tým, že kto vie viacej o dobrovoľníctve ako ja. Ja čo tak ako dlhoročne tuto ako robím s mládežou a dobrovoľničím a hodín mám. No ale zrazu som sa dozvedela, že dobrovoľníctvo máme formálne aj neformálne, že máme nejaký zákon, že je krátkodobé aj dlhodobé a že ľudia aj z bežnej verejnosti chodia dobrovoľničiť, že nie sú len členské organizácie. A pre mňa sa otvoril úplne nový svet. Zrazu som pochopila, že na veľa vecí sú robené aj výskumy, aby sa vedeli veci nastaviť potom priamo ako v teréne. To ma veľmi naučila Betka Brozmanová, za čo jej veľmi ďakujem. To bola veľká mentorka aj je. Teraz už aj veľmi dobrá kamarátka. Takže to centrum mi zrazu tak... som šla do takej pokory, to tak vždy poviem, že tak
pokorne som to prijala, OK, tak toto je, mám sa čo ešte učiť, že je to úplne aj inak. No a vlastne v tom čase už aj Betka Brozmanová vedela, že nechce byť do nekonečná ona šéfka. Jednak, že potrebovala prebrať platformu dobrovoľníckych centier a organizácií, pretože my máme aj takú strešnú organizáciu, ktorá hájí naše nejaké záujmy a advokuje veci na národnej úrovni v parlamente a podobne. Takže tam už sme sa potom začali otvorene baviť, že kedy by som vedela prebrať po nej nejakú pozíciu. No a rozhodla som sa v roku 2019, teda, že príjmam na seba túto úlohu a prišiel rok 2020 a s ním COVID. Takže rovno do krízy. No, takže to bola ďalšia škola, lebo ja teda nie som veľmi veľký krízový manažer, skôr vôbec. A po covide prišla Ukrajina a tak si v tom žijem. Ako vás COVID zasiahol? Stopli sa tieto dobrovoľnícke činnosti, alebo ako sa to vtedy... Preramcovalo sa to. Preramcovalo sa to. Super bolo na tom to, že, no teda nie, že by bol COVID super, ale že vlastne ako som mala ten pozvolný nábeh, aj na to, že som teda zobrala na seba to bremeno tej organizácie a stále som našťastie mala pri sebe mentorku, ktorou bola aj Betka, tak som sa vedela tak ľahšie vysporiadavať s tými takými ad hoc situáciami a zároveň som si uvedomovala, že ide pandémia, zrazu budú potrební dobrovoľníci všade a všetko budú chcieť dávať na dobrovoľníkov, de facto to aj tak bolo. A nás to zasiahlo tak, že zatiaľ, čo na sociálnych sieťach išli videjka o tom, že posaďte sa zo stoličky, neviem, či si spomínaš na to. To bolo také videjko, ktorý taký lekár hovoril, taliansky, že sedte doma. Najprv na gauči, potom si presadnite na stoličku a zo stoličky si choďte presadnúť do kresla. A začnite od znovu. Choďte. A ja, keď som toto videla, tak ja som mala mžiky, lebo nám začala fúška. Hej, my sme museli rýchlo prejsť do online, potrebovali sme tých ľudí, ktorí chceli pomáhať, potom sme museli vyhľadávať ľudí, ktorých sme mohli vystaviť nejaké nákaze, o ktorej sme nič nevedeli. Museli sme krotiť samosprávy, lebo tí chceli tých dobrovoľníkov, ale nič o tom nevedeli, takže sa za nos urobila jeden celý taký manuál, sme vyprodukovali, ktorý sa potom rýchlo poslal z MOSu a Unii miest. Ako to bol v jednom kole proste niečo. Ale tá skúsenosť toho, že ja som bola členkou skautskej organizácie a že viem, že skauti proste, keď im povieš, tak oni vykonajú pokyn, ktorý im zadáš, tak som vedela, že to sú ľudia, ktorých ja viem dať do terénu, bez toho, aby oni seba ohrozili, lebo členské organizácie na toto majú skorej vypestovanú takú schopnosť, alebo teda ani nie, že členské organizácie, ako tí členovia tých organizácií. Hej? Čiže aj Salesiáni tu veľmi pomáhali s nákupmi, ešte viacej ako skauti. Skauti roznášali rúška, ale Salesiáni napríklad v Sasovej ako nákupy tam ešte dlho bežali. Hej? Čiže to je niečo, čo my sme potom ponúkli službu mestu, že poďme niečo spoločne robiť, aby to bolo dobré a bezpečné. A vlastne ten COVID nás zasiahol iba v tom, že my sme sa premiestnili z Ružovej, tí, čo sú Bystričania, tak vedia, že na Ružovej je areál aj pedagogickej fakulty, my sme tam dlho mali kanceláriu a v roku 2019 padlo rozhodnutie, že teda ideme bližšie do centra, takže my sme celý január, február hľadali nejaké kancelárske priestory, nakoniec sme sa rozhodli, zabývali sme sa v 365 coworkingu, zaplatili prvý nájom, a potom prišiel lockdown. Tak sme sedeli v tej kancelárii. Nikto v budove, iba my. A tak sme si povedali, dobre, my nebudeme mať home office. Proste my 3 ideme chodiť do kancla, aby sme mohli robiť stadeto, lebo ja som mala 2 deti proste na onlineovom vyučovaní. Takže to bolo také náročnejšie. Hej. No. Takže tak nás zasiahol asi lockdown, či COVID. Ja som tieto videá nemohol vidieť, ani nevidel z jednoho dôvodu. A za toto môžem poďakovať Jurajovi Hybšovi, ktorý robil počas covidu hodne veľa takých ako keby
konferencií, alebo ako to nazvať, telekonferencií. A jedného dňa som tu nakával na takejto konferencii Pala Čakana, sedel tu asi 2 metre odo mňa. Okay. A neviem, či náhodou tu sa mu nepodaril ten, akože čo on mal vtip a potom to proti nemu otočili. Ale... Takže ja som mal takúto akože psychohygienu od nich, aj to, ako sa počas toho lockdownu a počas toho covidu správať. A za to im fakt akože ďakujem, lebo my sme covidom prešli veľmi dobre, čo sa týka zdravia. Takže tomuto som sa ja našťastie vyhol, ale že úplne. Takže takých tých akože psychopatov alebo veľmi premotivovaných ľudí som nevidel. A ty si spomínala, že Salesiani chodili vtedy tým seniorom nakupovať, že veci? A tí, ktorí sa prihlásili, že potrebujú. My sme mali ako keby také dve cieľovky. Jedným boli tí, ktorí mali hneď diagnostikovaný COVID a boli poslaní domov a nemohli vlastne chodiť a nemal nikto zabezpečiť nákup, takže sme vedeli, že sme priamo v strete s človekom, ktorý má COVID. A časť bola takí, ktorí sa báli. Hej? A väčšinou to bola seniornejšia generácia alebo mali problém s mobilitou, takže to boli také dve skupiny. Ale tento COVID napríklad, že znovu poviem to taký ten oxymoron, že bol super v tom, že my sme vďaka covidu nepriamo cez týchto dobrovoľníkov zmapovali potreby v meste Banská Bystrica a sme zistili, že osamelosť ľudí, hlavne seniorského veku, je pomerne vysoká. A že treba na toto našiť nejaký dobrovoľnícky program, lebo v spolupráci s pedagogickou fakultou sme urobili, študenti potrebovali praxovať, nemali ako praxovať, lebo aj napriek tomu, že DSS-ka proste padali, poviem to tak škaredu na hubu, lebo opatrovateľky tam pomaly spávali, chodili na týždňovky a tak ďalej, aj tak neboli ochotní otvoriť tie brány týmto študentom, aby tam išli pomáhať. Ale potrebovali mať oni splnené podmienky na získanie kreditov. Ano. Tak sme vytvorili program Uši k duši, kedy sme zohnali klientov, ktorí sa cítia byť osamelí a študenti si s nimi telefonovali a boli za tým aj psychologičky, mentorky, supervízie, akože naozaj to bolo úplne že profi vystavané. A práve aj títo dobrovoľníci z vysokej školy, ktorí každý týždeň 2-krát telefonovali svojim ľuďom na tej druhej strane, zistili, že naozaj oni sú veľmi osamelí. A potom sa nám dostávali také, no a nemohli by sme sa s tou Vierkou aj stretnúť. A takže už tam nabehli aj kamarátstva nejaké. Tak sme si povedali, OK, tak je tu takáto potreba, tá osamelosť tu je, asi ju nevieme úplne zmapovať, že to je, ani si to neviem predstaviť. Pre mňa je to akože až utopia, ale vlastne teda sme vymysleli program dlhodobý klop a teraz si tak prihrejem polievočku, že ja nie som teda chválenkárka, ale je to také zadozučinenie, že tento dobrovoľnícky program vlastne získal aj ocenenie Srdce na dlani na národnej úrovni. Takže my tam nemáme žiadne dosahy, tak ja som naozaj už bola veľmi dojatá, lebo náš dobrovoľník bol aj prijatý u pani prezidentky jeden. Takže je to taká satisfakcia, že tie 2 roky príprav, že 1 rok príprav, 1 rok pilotáže stál za to. Ešte si dovolím takú jednu nepeknú poznámku. Ty si hovorila, že ťa nebavilo písanie projektov, teraz ich už pravdepodobne musíš písať. No, teraz píšem aj 10 ročne. Ty ako zahraničný agent, že máš číslo na Georgia Sorosha? Vieš, že nemáš používať tento narratív. Ale kebyže máš to číselko, tak nemusíš písať tie projekty asi. Na Georgia nemám, alebo Georgia nemám. A myslím, že ani vo OSF-ke ho nemajú, ktorej pred roku mi nejaké financie dal, nejaký zlomok chudák. On podľa mňa mu sa už tak čikutká, že no. Hej, je to také na odľahčenie, ale môžeme to naozaj iba takto odľahčiť, lebo neviem, ty si to zaznamenal, hej? Áno. Zákon, že postúpil do druhého čítania. No a ja som mala z toho celkom, som zistila, že úzkosti, lebo mi to príde veľmi nefér. Že ľudia vlastne nevie široká verejnosť, že ten zákon poškodzuje, že je tu tá neznalosť toho tretieho sektora.
a že vlastne ako si môžu súčasná vládna garnitúra vôbec ako dovoliť, ale tak oni si dovolia teraz hočo, vlastne onálepkovať a stigmatizovať organizácie, ktoré pôsobia vo verejnom záujme. Hej, že a je to aj taká naša nevedomosť. Ja sa stretávam s názorom, že ale veď to nie, veď vy ste tá dobrá mimovládka. Ale v treťom sektore neexistujú dobré a zlé mimovládky. Neexistujú apolitické a politické, lebo my máme verejný záujem a politika je vec verejná. My sa potrebujeme vyjadrovať aj na národnej úrovni, ja neviem, k zákonom, k nejakým koncepciám a tak ďalej. Hej, veď aj my sme ako centrum prizývaní do lokálnych koncepcií a že to povedomie tu nie je a ja keď vidím, že to dobrovoľníctvo zlepšuje kvalitu života, nastavenie v spoločnosti, nejaké pozitívne, hej, vnímanie, podporuje demokratické hodnoty. A teraz tu príde zákon, ktorý nás možno, že vyšachuje z hry a že možno, že o 2 roky tu centrum nebude, lebo Fico a spol, tak neviem, hej, ako to dopadne. Takže áno, toto je niečo, z čoho má človek aj úzkosti. My síce momentálne nemáme na účte 5000-ový dar niekde zo zahraničia, ale píšeme aj zahraničné projekty. Potrebujeme písať zahraničné projekty. To som sa chcel spýtať, že ty kebyže dostaneš peniaze z norských fondov alebo z Európskej únie, áno, tak sa stávaš s prepáčením zahraničným agentom? No, Európsku úniu vraj z toho chcú vyčleniť. Neviem, ako je to presne špecifikované v tom zákone. Ale áno, keby sme dostali peniaze z norských fondov, tak musíme udávať, ale nikto nevie, v tom zákone to nie je špecifikované, kde to máme udávať. Že toto bolo so zahraničnou podporou. Hej? Čiže môžem si to dať na web stránku, mám si to dať na dvere kancelárie, kde si to mám dať. Hej? Že ten zákon má veľmi veľa dier a jediné, čo robí, je, že stigmatizuje, pomenúváva niečo alebo ide šikanovať. Hej? Ale vieš, čo je na tom paradoxné? Že pôjdeš okolo akejkoľvek verejnej štátnej budovy a na každej jednej je tabula o eurofondoch, o financovaní z eurofondov, o financovaní zo zahraničia. Na pomaly každej jednej škole, na každej jednej DSS-ke to máš proste. Není tu nejaká jedna cesta v kraji, ktorá by nebola opravovaná cez nejaké fondy. A my tu ideme stigmatizovať akože proste dobrovoľníkov. Toto je na tomto, ako keby, že to otočili, lebo oni tvrdia, že oni chcú vyššiu transparentnosť. Ale my už máme ako tretí sektor pomerne vysoko nastavenú transparentnosť. Ty dávaš vlastne výročné správy na každý rok. Ja ju musím nahrávať, výročnú správu do registra výročných správ. No je verejná vlastne. Lebo som nezisková organizácia. Občianske združenia túto povinnosť nemajú, ale všetky, ktoré získavajú, teda nemôžem to takto paušalizovane povedať, ale tie, ktoré poznám ja, tie OZK, ktoré sa snažia profesionálne pôsobiť a naozaj hája záujmy svojich cieľových skupín, tak tým, že majú diverzifikované príjmy, tak robia výročné správy, hej, zverejňujú účtovné závierky, komunikujú na svojich web stránkach svojich donorov. Ja bez toho, tým, že žijem na projektoch s mojou organizáciou, tak ja nemôžem bez tých donorov, ako keby, že to je partnerský princíp, hej, že veď to máme v zmluvách, podpisujeme, že ako ich budeme komunikovať. Čiže tak ako komunikuje ministerstvo, tak budem komunikovať ACF-ko, tak budem komunikovať norské fondy, hej. Takže oni len vytvárajú zdanie, že im ide o niečo transparentnejšie, ale nie je to popísané v tom zákone a my už ako tú transparentnosť máme. Druhá vec je, že tento zákon zahrňa aj poľovnícke zväzy, pravdepodobne, že oni sú OZK a tam by sme mnohí teda nemajú tie výročné správy, tak bude to zaujímavé, že ako bude nasledovať ten kontrolný mechanizmus. Hej? A jednu dôležitú vec tu ešte podľa mňa treba povedať, že oni tomu hovoria, že politické mimovládky, ale to je zase len naratív, lebo som povedala, že politika je vec verejná, ale akože tak nebavme sa o politike, bavme sa o stranickosti. Áno. A o tom sa oni nechcú baviť. Takže to je akoby to paradoxné na tom. Lebo ja rozumiem tomu, že nechcú, aby nezisková organizácia vyslovovala nejakú podporu
A prečo by nie? Nejakej politickej strane. No, lebo chcú, aby tu bola nejaká nestranickosť. Prečo? Vieš, prečo? Neviem. Tak Mne napríklad nevadia ich. Vieš? Aj oni majú svoje a mňa nevadia. Veď nech si robia. A zase, keď chceli dosiahnuť to, čo chceli dosiahnuť, tak mali povedať, že OK, keď sú napríklad také organizácie, ktoré žijú z verejných peňazí alebo z peňazí od akých donorov, tak ako vy, že ich musíte zaverejňovať v tejto záverečnej správe, tak nech aj oni ho robia. To stačí. A veď si pozrieš. Hej? No a to je vec potom ale tej debaty. Hej? Že tak položme toto na stôl a o tomto sa bavme. Hej? A potom už môžeme označovať, že kto je stranická neziskovka a ktorá nie je. Ale v demokratickej spoločnosti by k niečomu takémuto ani nemalo dochádzať, že takýto zákon, fara, máme tu vlastne nástup urbánizmu, hej? Že vlastne to príde rovno sem. Pre mňa to ešte horšie, lebo my sme tu už mali niečo podobné od 39. do 44., kedy naši občania, alebo teda spoluobčania nosili Davidovú hviezdu na kabátoch. A nie je to veľmi ďaleko od toho. Hej, vieš, lebo proste si povedal, že takú skupinu teraz označíš, hej, že to sú... Hej, a popri tom to môže byť, ja neviem, svetielko nádeje, alebo čo to býva, ten, bože môj, žltý narcis, hej. Áno, Liga proti rakovine. Liga proti rakovine, ktoré proste dostávajú peniaze kľudne aj od Slovákov žijúcich proste v Amerike, kdekoľvek. A my ich budeme označovať ako zahraničných agentov. Tam je inak veľký paradox, ktorý oni naozaj že nedomysleli a v tom, ako to prečuhuje tá nekompetentnosť, hej, tá sláma z tých čížien. No. Akože to je, ja som toho zdesená, že mnohé DSSK sú neziskové organizácie a im klientom, ktorých tam majú napríklad rodičov, posielajú peniaze zo zahraničia ich rodinní príslušníci. Hej? A niekedy si možno predplatia tú službu a pristane im na účte 5 000 eur. No kľudne, sa môže stať. Takže, ale vieš, aj predplatiť. Tak si bude DSSK uvádzať, že so zahraničnou podporou. Áno. A to by som ešte chcela povedať, že toto je ešte najmenej. Ja kľudne budem uvádzať so zahraničnou a napíšeme si tam, že hrdo so zahraničnou podporou, lebo ten, kto vie zohnať peniaze zo zahraničia, je sakra dobrý. Ja v tom zase taká dobrá nie som, to rovno poviem. Ale čo je dôležité, že tu sa ľudia majú pýtať, na čo sú tie peniaze použité. Nie na to, že skade prišli. Ano. A to, že niekto dýchá na krk ľuďom, ktorí boli netransparentní napríklad v prezidentskej kampani, veď žijeme v demokracii, tak je potrebné ich zlikvidovať, hej? Že toto tu treba odlišovať, že nie, že dobré a zlé mimovládky, lebo také nie sú. Ale ja tam bude potom také, že zaujímavé sledovať, že niektoré tieto veľké ako hejt, ako narratívy, aj toto sa šíri po sociálnych sieťach. Šíri sa to tade, po YouTube, po Instagrame. A povedzme si na rovinu, niektoré tie kanály na tom YouTube sú pomerne veľké. To znamená, že zarábajú peniaze na reklamách. Čo spraví pani Šimkovičová, keď jej TV Slovanu príde z YouTube platba za reklamy? Či oni sú SROčka, tak to nebudú dávať. Vôbec neviem, že čo oni sú, vieš, no. Že... Áno. No, veď tam je ako keby, že jasná ich trajektória, čo chcú tým zákonom docieliť a to, že on ako je v mnohých veciach deravý a momentálne neaplikovateľný, tak oni prislúbili, že nejaké veci teda tam ešte doplnia, napravia, či ako to bolo, teda aby som teraz nezavádzala. No ale toto mi príde naozaj, že sa tu nikto nepozerá na to, čo všetko ten tretí sektor vykrýva. A áno, sme tam rôzne. Je tam aj Transparency International, sú tam veľké nadácie, ktoré prerozdeľujú granty zo zahraničia. Hej, tu akože ohrozený je Ecopolis, nadácia Centrum pre filantropiu a tak ďalej. Hej, že to sú ľudia, ktorí za rokuce pomohli prerozdeliť také peniaze na blaho slovenských ľudí. Že toto si poďme uvedomiť, že veď to je super, že tie peniaze sem tečú. Veď tie peniaze tu netečú len z toho, že pôjde pán Fico na nočnú vyrábať nejaké súčiastky v rámci nejakej
automobilky alebo čo. Hej, že nielen automobilky alebo ťažký strojárenský priemysel prináša financie proste. No len to nám tu ešte chýba, toto povedomie. Možno, že sme si aj my nespravili domácu úlohu ako tretí sektor, že mali sme o tom hovoriť viac a tak ďalej. Ťažko povedať, veď teraz budeme musieť na to nejako prísť, aby sme sa ochránili. Ale no, budú to ťažké roky ešte. Ešte tu jedna možnosť a možno, že je také posielané také lanko záchrany a to je Európska únia a Európska komisia, ktorá voči tomuto zákonu celkom hlasne sa vyjadruje. Ale uvidíme vlastne, lebo teraz budú voľby tiež do Európskeho parlamentu, že ako to tam dopadne. A tiež spoliehať sa úplne vždy a vo všetkom na tú Európsku úniu není dobré. Mali by sme si plniť aj domáce úlohy. Tak som to chcela povedať. Aj my si potrebujeme plniť domáce úlohy, aj my v rámci sektora. Hej, že ja aj všade, kde prídem, keď sa ma na to pýtajú, tak ja čo mám navnímané, tak ja si myslím, že presne, že tá demokracia v štáte je tvorená tou trojnožkou, že verejná správa, podnikateľská sféra a tretí sektor. A oni by mali mať každý rovnakú váhu, hej, v tom demokratickom štáte a teda aj rovnakú úlohu, ale vzájomne by sa mali prepájať a pomáhať si a hľadať vlastne, kde vznikajú tie medzery, ktoré majú oni vyplniť. Hej. Preto by tretí sektor mal pomáhať verejnej správe, napríklad tým dobrovoľníctvom, hej, čo je moja doména. Podnikateľ, my vieme vytvoriť priestor pre podnikateľov, aby mali lepší well-being, alebo aby lepšie porozumeli prostrediu, v ktorom sa nachádzajú. Že to sú akože že parádne veci, hej? Že verejná správa produkuje ľudí z vysokej školy do podnikateľského sektora zase. To je tak pekné. A hlavne sa to doplňa, vieš, že veľa vecí tu proste náš štát nerieši, alebo sa neriešia, tak ako by sa mali. A ten tretí sektor v tomto dosť často supluje štát. Ale že fakt, že dosť často supluje. Tak ako si povedala, tie DSS-ky, veď mnohé sú. Mnohé sú neziskovky. Fakt, že mnohé. Hej. A to nie je len to, keď sa bavíme napríklad o starostlivosť, alebo v podstate hej, starostlivosť o bezdomovcov. Hej. To je to isté. Hej. A tie chránené domovy pre týrané ženy, to isté. Hej. A tu sa ideme teraz nálepkovať, lebo sa nám nepáči jedna alebo dve organizácie, tak všetkých hodíme do jedného koša. Ale ja stále hovorím, a ja môžem mať výhrady aj k ich organizáciám, ale proste to neriešim. Lebo pozerám si to, čo ako celok proste sa robí. A ten celok je dobrý proste. A nemôžem kvôli proste tomu, že ja mám iný názor, napríklad ja sa tiež so všetkým neshodnem z Transparency. Ale teraz nebudem hovoriť, že sú zlí. A nebudem mať potrebu ich onálepkovať alebo zničiť. Len preto, že sa nezhodnem vo všetkom. No lebo ty si demokraticky nastavený, ale tí, ktorí majú svoje nastavenie prevažne autokratické, tak oni to tak nevidia. No žiaľ Bohu. Žiaľ Bohu. Vy keď robíte takéto projekty, je ako Týždeň dobrovoľníctva, že slovenský. Ale robia sa aj také ako keby celoeurópske, keď sú dobrovoľnícke. Nie je to takto ešte prepojené? Ani napríklad s Čechmi alebo podobne? Vieš čo, Češi, čo sa týka ako Týždňa dobrovoľníctva, tak oni by len chceli mať Týždeň dobrovoľníctva, lebo momentálne majú dny dobrovoľníctva. Takže sme lepší ako oni. Hej, lebo sme menšia krajina, podľa mňa sa vieme akože skorej nejakým spôsobom akože skoordinovať. Aj teraz je to akože skoordinovať toľko krajských dobrovoľníckych centier je celkom akože oriešok. Koľko vás je? No v každom kraji je dobrovoľnícke centrum. 8. A potom sú aj také, už vznikajú aj také lokálnejšie, že v Dolnom Kubíne je nejaké lokálne dobrovoľnícke centrum, ale nevykonáva ako keby celý to portfólio aktivít ako napríklad to naše. A k tým celoeurópskym, že my vďaka platforme dobrovoľníckych centier tej našej strešnej organizácii patríme aj do ako keby centra Európskeho dobrovoľníckeho centra, hej, tak preložím to, do Európskeho dobrovoľníckeho centra, ale oni nerobia takéto kampane veľkého charakteru, že to by sa asi aj minulo účinku, nikdy by sme sa nevedeli dohodnúť na nejakom termíne. Takže toto nebeží. A my máme teda dve
slovenské, také celoslovenské akcie. Jedno je to Srdce na dlani, oceňovanie dobrovoľníkov a dobrovoľníčok, dôležitá vec. Proste keď máte dobrovoľníkov, treba ich oceňovať, pochváliť, poďakovať sa im. Takže to tiež, ak budete robiť aktivitu na týždeň dobrovoľníctva alebo niekedy inokedy, tak určite toto robte. A môžete ich kľudne nominovať aj k nám na Srdce na dlani a tá druhá je teda týždeň dobrovoľníctva. To sú také dve akcie, ktoré nás spájajú vlastne tie centra. A keď sme sa bavili o tom zahraničí, inšpirujete sa navzájom? Že je taká tá komunikácia v rámci toho? No hlavne nám fungujú projekty práve z Európskej únie, K2, Erasmus+, a tak. Kedy si veľakrát spolupracujeme na metodikách, napríklad nejakých. My teraz máme K2 s Jihomoravským dobrovoľníckym centrom v Brne, tak tam my im ideme pomáhať vystavať vlastne vzdelávací kurz, lebo potrebujú koordinátorov vyskladať a vyvzdelávať a tiež nejaké know-how od nás chcú mať na sieťovanie, na to, ako robiť týždeň dobrovoľníctva, aké sú také tie príklady dobrej praxe. A my zase sledujeme tie veci, že ich zapojenie počas kríz, lebo teda tie Čechy ako postihlo viacero kríz, aj tá ukrajinská kríza tam bola ďaleko väčšia, tak vlastne toto Brno má také celkom unikátnu spoluprácu so župou, kedy normálne mali už aj teraz nácvik zase nejakého akože krízy a si vyskladali svoj taký dobrotým a že ako sa tam prerozdelia úlohy a kompetencie, majú taký svoj štatút a vlastne na tom robili, hej, lebo tam na rozdiel od nás, tam funguje aspoň to, že si povedia, že dobre z každej krízy, či je to povodeň, či je to COVID, či je to Ukrajina, alebo tornádo, proste sa poučme, zistíme, kde to drhlo a ako to môžeme zlepšiť tak, aby sme tu vlastne to vyzvládali a nepadali na hubu. Hej? Lebo keď príde tá kríza, že dobrovoľníctvo v čase krízy je úplne že špecifická téma, ktorá bude inak veľmi aktuálna ku klimatickej zmene, ktorá prichádza. A ja si myslím, že by sme ju mali začať ako keby tak intenzívnejšie riešiť. Tak som rada, že máme vlastne Brňačky ako partnerky. Ale predo mnou, keď bola Betka Rozmanová, tak ona mala partnerstva aj s Rumunkami, s Chorvátkami, s Poliakmi a tak. A vlastne veľa dobrých vecí, ktoré sa prinieslo do Bystrice alebo na Slovensko, tak bolo práve z takýchto projektov medzinárodných. A ako sa tam napríklad uchováva? Vieš, že máš napríklad takú činnosť, hej, napríklad tu je Centrum humanitárnej pomoci, ktoré vlastne dennodenne rieši proste situácie a naučí sa ich zvládať riešiť. Taký spôsob ako keby uchovávania tých riešení, lebo niektoré tie situácie sa opakujú, hej. To je jedno, či sa bavíme o takej živelnej pohrome alebo takej humanitárnej kríze alebo čomkoľvek. Vieš, lebo tí ľudia sú naučení a svojím spôsobom sú cenní. Keď máš profesionálnu organizáciu, to znamená, že tam máš aspoň 1-2 zamestnancov nejakých, tak vieš si na to vybudovať ten systém alebo vytvoriť. Ale pokiaľ je to založené len na nejakej dobrovoľníckej báze, tak pokiaľ si ten dobrovoľnícky tím nepovie, že tuto si ideme to zaznamenávať, tak mám obavu, že vlastne sú odkázaní na to, že to know-how unikne. Druhá vec, ktorá môže pomôcť tomu je, že keď je uvedomelá samospráva, tak ako je napríklad teda v tom Brne tá župa a uvedomila si, že koľko pre nich tá Kateřina s tým dobrovoľníckym centrom urobili, tak že si sadnú k spoločnému stolu a vymyslia si metodiku, ako tieto krízy zvládať a ako zachytávať povedzme nejaké know-how, ktoré pri riešení riešených situáciách vzniká. Takže toto je pre mňa ako také najlepšie riešenie koncepčné, že nestojí to len na jednej organizácii, ale je tam viacero stakeholderov alebo zainteresovaných strán pozvaných a prinesie to tú kvalitu. Hej, že toto je niečo, čo sa podľa mňa ale my na Slovensku ešte potrebujeme učiť. No lebo ja vidím tento problém, že keď začala vlastne utečenská kríza ohľadom Ukrajiny, tak proste nastal obrovský problém a chaos na hraniciach. A v podstate to isté sa nám zopakovalo vo vnútrozemí pri sýrskej utečenskej krízi. Ako keby sme sa vlastne vôbec nepoučili a ten rozdiel bol možno, že rok a pol. Že nebol taký veľký časový odstup, že by sme to nevedeli riešiť. Počítal som s tým, že štát si vybuduje také ako keby postupy, ako riešiť tieto veci.
ale postup, že dáme na trávnik smetný kôš a za 4 dní tam donesieme tojku a necháme deti spať pred cudzineckou políciou v mraze pod holým nebom. Podľa mňa sme celkom zlyhali ako štát, ako spoločnosť v tomto. No. My sme zlyhali aj v tom, že my nemáme vlastne aktívnu civilnú ochranu. Akože sú teraz také dobrovoľnícke združenie civilnej ochrany, oni naozaj že veľmi veľa vecí robia a pre mňa to bolo také až objavné ich vidieť. Oni boli nominovaní tiež na srdce na dlani na národnej úrovni. A že vlastne niečo také je, lebo vlastne ono sa to tak postupne rozplízlo, rozpadlo. Ja si ešte pamätám, že ako som chodila na také, neviem, že či si to pamätáš zo školy. Áno, behali sme v maske plynovej. Áno, a podobne. V Čechách napríklad oni to majú trošku aj inak poňaté a zapojili do toho napríklad aj skautov, že skauti chodia a vysvetľujú počas tých dní civilnej ochrany aj prežitie v lese a nejaké také návyky, takže je to také ako partnerská spolupráca. No a tuto nám to chýba. Ja viem, že sa niečo na ministerstve obrany aj ako teraz už deje a rodí, ale všetko to závisí od ľudí. Uvidíme, že kto tam ako dlho dokáže byť a zotrvať aj pri tejto myšlienke. No a to by sa malo vlastne potom postupne premietnúť aj v tých komunálnych radoch, ale je pre mňa trošičku tiež zaražajúce, že na to, čo sme si aj tu prežili v Banskej Bystrici, my keď sme so Zuzkou Janičkovou túto tému otvorili, tak nestretla sa až s takým pochopením, že by sme mali nejakú takú metodiku robiť. No tak. Tak ja dúfam, že jedného dňa sa poučíme. Ja dúfam, že sa poučíme skôr, ako príde nejaká kríza. Že to nastavíme, lebo akože to stojí neskutočné množstvo energie to riešiť, vymýšľať to v danom momente. Hej? Ja viem, že nie každú krízu vieme hneď ako keby predikovať a podľa toho nastaviť nejaké veci, ale minimálne tie procesy a celý ten koncept môže ležať nie na jednom človeku, ktorý sedí na mestskom úrade, ale môžeme rozložiť síly, lebo to, čo sme si overili a čo je fantastické, že tí ľudia v čase krízy pomáhať chcú. Áno. A to je akože pre mňa tiež taký dobrý signál, že ešte to nie je s tou našou spoločnosťou také zlé. Nie, len tak ako hovoríš, my si napríklad jednu krízu pred sebou stále tak guláme, to je taká snehová gula, to je tá klimatická kríza. A jednoho dňa sa nám môže úplne pohode stať, že tá Afrika sa pohne takým spôsobom. A môžeme mať problém. A mali by sme asi hľadať spôsoby, ako sa pripravovať na problémy a hlavne ich predvídať. Alebo aspoň sa snažiť ich predvídať. A to nemusí byť len o Afrike, ako obyvateľstva, ale my vieme už teraz, že tí najzraniteľnejší, to znamená chudobní ľudia, ľudia bez domova a seniori, budú trpeť, hej, tými horúčavami a tak ďalej a nám tu môžu kolabovať proste ľudia z ničoho nič v celých štvrtiach, hej, teraz tá anonymita do toho, tí osamelí seniori, to je akože, je to taká tykajúca vec a nechceme o tom počuť, sú to ťaživé ako keby informácie, rozumiem tomu, že človek to tak radšej vytesní, tak keď by sme sa vedeli z toho poučiť a vedeli si tak povedať, že tak poďme robiť na niečo, nech je to dobré, nech je to pozitívne, nie? Si myslím, že áno. No. Že by bolo treba trošku. Tak to je taký môj sen. Tak ja dúfam, že sa ti splní. Ďakujem, Palino. Ja ďakujem, že si prišla. Že sme sa zase mohli porozprávať. Hej, bolo to veľmi príjemné. A ubehla nám ináč presne 1.5 hodiny. Vidíš, nebolo to také. Tak dobre sa mi kecalo. No? Tak verím, že vydržali aj diváci a posluchači a že pôjdete na týždeň dobrovoľníctva. My zverejníme dole potom v popisku link. Výborne. Dáme link, nech sa ľudia môžu hlásiť a budem prijať čo najväčšiu a čo najhodnejšiu účasť. Jasné, môžete sa zapojiť ľudia aj z Hnúšte, z Krupiny, z Brezna, zo Žiaru nad Hronom, proste je toho veľa, až 31 organizácií nahlásilo, tuto sa mám pozerať, takže až 31 organizácií nahlásilo svoju účasť v týždni dobrovoľníctva, takže ste vítaní. A takisto keď pozeráte z niekadia inakadiaľ, tak máte aj určite z Bratislavy, z Košic, z Prešova, z Michaloviec, zo Žiliny a z kadekoľvek. Neviem, či z Michaloviec, ale zo Žiliny určite a z Bratislavy tiež, takže treba si to tam pozrieť, rozkliknúť program Týždňa dobrovoľníctva. Takže link nájdete v popise videa a budeme sa vidieť pri ďalšom videu. Ahojte. Ahojte.